Je 7 hodín ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. O tomto čase už bývajú väčšinou napríklad kone v bratislavských stajniach učesané. Všetky bratislavské cesty vyasfaltované. Všetky bratislavské deti porodené. Rožky upečené. Moderátori zobudení. Len tie naše budúce hviezdy, tie ešte sladko spia. Na hoteli. A tak by to nemalo byť. Ne. Maria. Dobré ráno! Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno, stále ráno! Ježišmaria, stále ráno! Stále ráno! Ježišmaria! Budíček, fakt. Wake up, little Susie, wake up. Sit down, sit up, Okay. and sing your pretty song. Which pretty song? Any pretty song? Tú peknú pesničku, ktorú si pripravoval. Da da da. Hands up, baby, hands up. Da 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 da. Wake up, wake up. Don't sleep anymore. It's time to go. Put your hands up and move them. What's this? Huh? That's my that's where all the hair went. I've been Takže tam presunul všetku tú bradu. So you're hiding your beard. Yeah, I might need it later. Možno sa mu zíde neskôr tá brada, preto si ju odložil pod... Where was the moment you needed the most? Kick up the leaves and the magic is lost. Da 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 da. Can they sing too? They're still asleep. Dobre, pazuchy ešte spia, nespievajú. Ty ste už nastajlované. Vy ste už hore? A zdali sme asi pred... Tak, a ďalej. Pred 15 No, minútami. to nás nezaujíma, smej sa. No. Ako fajn, no. Ale tak nech sa ona zasmeje, aj ona má dobrý smiech, nie? Ja, to mám trochu zachytnutý. Dobre, ty nám zaspievaš to, čo si sa naučila. Ja mám spievať. Keď nie, tak ti pomôžu megafónom. Je to obvykle veľmi nepríjemné. A mám momentálne cukrík. Nech sa páči. A na všetky jednotky hlasíme cukrík na ISO číslo 809. Potrebujeme posilu. Prepínam taxík na Komsomolsku. It's like rain. It's like rain on a wedding day. Šervuš. Ahoj. A kde je ten chlapec, čo bol s tebou v autobuse? Čo? Kde je? On tu není. Nemáš ho v ruksaku? Čo vy dvaja, miláčkovia? Chceli by sme urobiť moderátorský vstup. Tak, do toho. Bez nás? Dáš si... Buďte. Chceš vylízať? Ty chceš vylízať. Ale neskôr možno. Myslím, že pristúpime k tomu VOčku teda. Ideme na žimák, hej? Ja myslím tortu, ty. Dobre, poďme ešte raz. To sa potom zostria do... Ale ako náhle bude vylízať, tak to... Ty si nezobudený. To robíš aj doma. Šervuš, čo to je toto? Ruka, tátu spí. Tu je úško. Ahoj. Dobré ráno. Ahoj. Dobre, čo robím? Pizza sleduje, ja neviem, ja robím tak, že ahoj a hladkám ho po hlave. Neviem, Hladkaj, či to je áno. akože takto. A maj taký materinský príhovor. Typo raňajky sú na Ty si bol stole. celú noc. Ty si bol celú noc. To je materinský príhovor. Ahoj. Ránko, ale hygiena, potom sa môžeme komunikovať, lebo hotovo. Kde máš ruky? Ukáž, kde máš ruky. I remember all my life. Raining down his cold his eyes. Shadows of the man I freeze to window, crying all the night. Toto prišiel? Toto je? No poď, ukáž, pozrieme si, aký máš pížamko. Nemám pyžamo. Ty nemáš pížamko, o to lepšie. Nechám vás tu.
A to je tvoja noha, alebo je tam ešte niekto v tej posteli? No moja. Ináč zvoní ti. Haló? Áno? No práve sa zobudil. Skúste mu ale volať na mobil najbližšie, dobre? No teraz voláte na nohu. Hej. To bola mama. Že ako sa máš? Dobre. Nemáš nejakú servítku? Som sa sprchoval večer, to je v pohode. OK, chalani. Tak ste zobudení. Čo sa týka takých vecí, že keď stredne... Ako ste si isto všimli, porota v tomto kole spevákom po ich výkone vôbec nič nehovorí. Dôkaz. Čo by si, Paľo, povedal tomuto spevákovi po jeho výkone? No ale práve na základe odspievaného výkonu alebo tej konkrétnej pesničky budú všetci speváci hodnotení a potom rozdelení do 3 skupín. Jedna, ktorá Postúpi, jedna, ktorá nepostúpi a jedna, ktorá sa dostane do kategórie možno a bude mať ešte šancu na reparát. A ak si myslíte, že do tejto chvíle sme ich poriadne mučili tým, že nemohli spať, mali málo času, sú unavení a stresovaní, tak tie najväčšie nervy tie ešte len prídu. Pretože nikto z nich nebude poriadne dlho vedieť, v ktorej skupine vlastne je. Ja som počul, že Mikloš... A ešte 16 kamier nech to bliká takto, nech nevieme, kam máme kúkať. Ja to mám brep. Ešte raz. Pôjdeme ďalej. Vidíte ešte raz? Hej, lebo bol brep. Fakt? Dáš mu šancu? Ale tak ja si myslím, že teda... Myslím, že keď dostane istotu, ty akože na vyradené neblázni. Jako... Určite ste si všimli, že porota v tomto kole spevákom nič konkrétne po ich výkone nehovorí. Skúsime si to. Pálo, čo by si povedal tomu spevákovi pred chvíľou? Čo? No a práve na základe tých nevyslovených hodnotení zaradí porota všetkých spevákov do 3 skupín. Jedna skupina postupuje, druhá skupina nepostupuje a tretia je v takej kategórii možno. Dôležité je, že žiadny zo spevákov nevie, aký osud čaká práve tú skupinu, v ktorej sa on nachádza. Takže nevie, či je postupujúci, nepostupujúci, alebo či je v kategórii možno a tá má ešte šancu na reparát. Takže ak si myslíte, že sme ich doteraz málo trápili... Tie najväčšie nervy ešte len prídu. Čo vy tu? My sme nemali brept.